Takže čaute, zdraví vás Beast, za tým Slayers. Teraz si ukážeme takú rýchlu putavočku na ICS par MK3 Mechabox vrchnú časť. Jak môžete vidieť. Strunu mám už vybratú. Táto dávala 370 fps na 0,20 cca plus minus. Takže teraz šrobíky máme vybraté. Klasika. Mechabox si takto krásne otvoríme. Nič nám vlastne ani nevyletí, keď tam je struna. Krásne to drží. Blowback. Klasika, hej. Umelý piest. Hlava piestu, hlava valca. Všetko základné veci, takže nemôžeme očakávať nejaké kovové. Myslím si, že za tie peniaze sa to dá zvládnuť, že sú tam takéto veci, aj keby by som bol radšej, keby tam bol ten kov, ale nevadí. Tu mám nejaké struny, ktoré by mali byť akože stovky, ale nejsem si tým istý moc. Neviem vôbec, čo sú to už za struny, vôbec ale. Takže bude to len tak skúšobné. Uvidíme no. Takže táto tam bola. Skontrolujeme si to tak. A ešte túto matku. Sú dôležité veci, ale hlavne dávam pozor na to, aby to všetko sedelo jak má. Lebo keď to dáte na hovno, tak to tak na hovno bude z tej hľadaj. Dobre, blowback nám sedí. Výborne. Nachádza sa tam umelý trň, čo ma tiež sklamalo, ale tak majú to už asi otestované, takže uvidíme, keď sa to pokazí. Máte záruku na to, ak to máte z obchodu. Takže stačí tam len zavolať a povedať im, čo sa stalo približne a pošlete im to na reklamačku. Dobre, takže Mechabox máme zložený. Už vlastne, čo zostáva. Zbrane. Krásne to zapasovať. Ste to videli. Pin sa vloží. A zbraň ide.